Druhý pilier by ste mali mať. Viete prečo? Vítam vás pri počúvaní tohto, tak povediac, podcastu. Dnes sa pozrieme na starobné dôchodkové poistenie, teda druhý pilier. Rozhodla som sa aj takýmto spôsobom šíriť povedomie o finančných produktoch a prispieť tak k finančnej gramotnosti ľudí. Pretože hlavne finančná negramotnosť je jedna z vecí, ktorá veľmi ovplyvňuje nesprávne rozhodnutie ľudí pri voľbe finančných produktov. A čo je smutné, že my ľudia častokrát nezvolíme nejakú možnosť len preto, že sme zaslepení alebo ovplyvnení nenávisťou k nejakej politickej strane alebo nejakému politikovi. Toto teraz prosím dajme bokom. Tu nejde o žiadnu politiku, ide o nás. Ide o ľudí, o to, aby sme si vedeli správne zvoliť možnosť, ako si zlepšiť finančnú situáciu. Tých možností je tu niekoľko. A ak sú tu ľudia, ktorí počúvajú a majú problém s tým, čo budem hovoriť, pokojne ma vypnite. Ja som s tým úplne v poriadku. Ja som sa rozhodla šíriť informácie pre ľudí, ktorí chcú byť finančne gramotnejší a chcú sa vyznať v možnostiach, ktoré majú vo finančných produktoch. Chcem to podávať ľudskou rečou. Vôbec mi nejde o to, aby som ovplyvňovala váš názor. Je len na vás, čo si z toho zoberiete a ako sa rozhodnete. Určite tu nie som preto, aby som niekoho rozčulovala, takže ak vás rozčulujem, vypnite ma. Tak a teraz verím, že už sú tu všetko len ľudia, ktorí naozaj chcú si vypočuť to, čo poviem a zoberú si z toho, čo je pre nich dobré. Takmer denne sa stretávam s jedným názorom. Dajte mi pokoj s druhým pilierom. Ja tomuto štátu nedám nič. A viete čo? Práve, že mu dávate. Druhý pilier je možnosť investovať peniaze, ktoré tak či tak musíte odviesť štátu. Na základe druhého piliera si môžete časť z týchto peňazí odkladať na dôchodkovom účte, ktorý je vašim vlastníctvom a ešte ho môžete aj zhodnocovať. Stále vám to príde ako nejaká blbosť? Poďme ďalej. Viete, ľudia majú na druhý pilier rôzne názory. Mnohí ho úplne zatracujú a považujú za hlúposť. Iní túto možnosť využili a dnes si chodia k nám do poistenie po výplatu. Môže to byť malý a môže to byť aj slušný obnos peňazí. Závisí to hlavne od vášho príjmu, teda od výšky príjmu, od fondov, teda stratégie, ktorú ste zvolili. Tieto dva základné parametre ovplyvňujú to, koľko peňazí vlastne v dôchodkovom veku dostanete. Z každého vášho príjmu odchádzajú odvody do štátu. Síce možno mizivé percento, ale predsa len nejaká časť z týchto odvodov môže odchádzať na váš osobný účet. Peniaze, ktoré odchádzajú z vašej výplaty, už nikdy neuvidíte, alebo nejaká časť môže byť vaša a zhodnocovať sa počas rokov, kým pôjdete do dôchodku. Tieto peniaze by ste nemali bez možnosti sporiť si v druhom pilieri. A navyše nič vás to nestojí. Áno, nič vás to nestojí. Nie sú to žiadne peniaze navyše, ktoré by ste museli niekam posielať. Je to časť vašich povinných odvodov z príjmu. Stále je to somarina. Alebo nevýhodný biznis. V Unika máte možnosť vybrať si z 3 rôznych investičných stratégií. Môžete si aj dobrovoľne sporiť. A nezabúdajte, že zhodnocujeme úspory, ktoré sú vašim vlastníctvom.
Prečo práve druhý pilier od Unika? Unika je druhým najväčším správcom dôchodkových úspor obyvateľov na Slovensku. Indexový negarantovaný fond dosiahol od svojho založenia v roku 2012 do konca minulého roku zhodnotenie 11,16%. Toto vám banka nedá. Zhodnocujeme úspory, ktoré sú vaším vlastníctvom, nie štátu. Máte na výber z rôznych investičných stratégií. Ako som už spomínala, sú 3. Akciová, dlhopisová, indexová. Prostredníctvom osobného účtu v časti Moja Unika máte stály prehľad o svojich príspevkoch. Vždy ste informovaní o aktuálnej situácii fondov. Mesačné reporty fondov a informačné spravodaje. To všetko nájdete na našich stránkach. A ak tomu nerozumiete a teraz si poviete, Bože, to ani neviem, o čom rozpráva, žiaden problém. Zavoláte mi, pozrieme sa na to spolu. Toto všetko si môžete pozrieť na stránke Finančný kompas, ktorého link vám dám aj do popisku a dám vám do popisku aj to, ako sa môžete so mnou spojiť správou cez Instagram alebo Facebook. Každopádne rada zodpoviem vaše otázky. Na stránke Finančný kompas si môžete tiež vypočítať svoj dôchodok zadaním údajov o vašom príjme. Môžete tak mať takú relevantnejšiu predstavu o tom, koľko by ten dôchodok mohol byť. Mám na vás takú otázku. Rozmýšľate niekedy nad tým, ako sa vám bude žiť v čase odchodu do vášho dôchodku? Ako si váš dôchodok predstavujete? A teraz dajte bokom všetky tie katastrofické scenáre. Predstavte si, ako by to mohlo byť. Pretože aj vďaka druhému pilieru to môže byť o niečo lepšie. Mladí ľudia častokrát odkladajú túto možnosť alebo odkladali, pretože teraz už sú zaradení do procesu automaticky. Sociálna poisťovňa vlastne pri prvom príjme mladého človeka, keď sa zaradí do pracovného procesu, do niekoľkých mesiacov zaradí človeka do tohto procesu automaticky tým, že mu zvolí dôchodcovskú správcovskú spoločnosť aj stratégiu, ktorá je zo zákona a nemusí byť taká výhodná, ako by ste mohli mať. Pre túto možnosť som tu tiež pre vás, ak chcete zmeniť spoločnosť, ísť k nám do Unika a zhodnocovať vaše peniaze čo najlepšie, je možné zmeniť stratégiu, dokonca aj spoločnosť za určitých podmienok. Zase spojte sa so mnou, prediskutujeme. Neodkladajte toto rozhodnutie na neskôr. Možnosť vstúpiť do druhého piliera máte iba do 40. roku vášho života. Ak presuniete čas svojich povinných odvodov do starobného dôchodkového sporenia, automaticky sa stanú vašim osobným vlastníctvom. Zdá sa vám to ako dobrá možnosť pre vás? Zodpovedzte si túto otázku sami pre seba. Stále máte pochybnosti a kladete si otázku, aké to má pre vás výhody? Tak si to poďme zopakovať. Časť vašich dôchodkových odvodov sa stáva vašim osobným vlastníctvom. Časť z povinných odvodov, ktoré váš zamestnávateľ odvádza do sociálnej poisťovne, sa iba jednoducho presunie na vaše starobné dôchodkové sporenie. Takto jednoducho investujete a zhodnocujete svoje peniaze počas niekoľkých rokov a zvyšujete si tak váš príjem v dôchodku. Stále sa môžete spoliehať na dôchodok zo štátu. Žijeme však v dobe, kedy sa musíme naučiť zabezpečiť si svoju starobu sami. Pretože čári mári asi nezaberie a štát sa o nás nepostará. Harry Potter vo vláde ešte nebol. Keď tam raz bude, možno sa to zlepší.
Chcela som to len tak odľahčiť, pretože čarimári naozaj nefunguje, ale jedného dňa nikdy neviete. Ďalšou výhodou je, že na výške vášho dôchodku sa sami podieľate. Sami sa rozhodnete, ktorý z ponúkaných dôchodkových fondov vám najviac vyhovuje a podľa toho sa budú vaše odvody investovať. U nás si môžete vybrať z 3 investičných fondov, ako som už spomínala, akciový negarantovaný, dlhopisový garantovaný a indexový negarantovaný. Ak chcete o fondoch vedieť viac, napíšte mi cez Instagram do správy alebo cez Facebook a rada vám pošlem viac informácií a tiež všetko za vás vybavím, aby ste nemali žiadnu prácu navyše. Takisto vám uvediem aj link na stránku Unika.sk, kde si o týchto dôchodkoch môžete preštudovať potrebné informácie. Máte aj ďalšiu možnosť zvýšiť si výšku vášho dôchodku a to sú dobrovoľné príspevky, kedy budete vkladať svoje vlastné financie. Zase, môžete si ich odkladať v banke. Ale banka vám tie peniaze nezhodnotí tak, ako fondy, ktoré ponúkame. O svojich investíciách máte vždy prehľad. Prostredníctvom vášho online osobného účtu Moja Unika si môžete skontrolovať hodnotu vášho starobného dôchodkového účtu, zmeniť osobné údaje, ako aj investičnú stratégiu. Tu tiež musím povedať, že pre menej technicky zdatných som vám k dispozícii a rada pomôžem. Vaše investície sú pod dohľadom nezávislých kontrolných inštitúcií, akými sú Národná banka Slovenska, depozitár dôchodkovej správcovskej spoločnosti a auditor. Čiže nie sú to fondy a účty, ktoré nemajú žiadnu kontrolu. Práve naopak, majú dosť prísnu kontrolu. A čo je podstatné, vaše úspory z 2. piliera je možné dediť. Všetky vami nasporené financie v prípade, že by ste sa nedožili dôchodkového veku, zdedia v plnej výške vami určené osoby, ktoré uvediete v zmluve o starobnom dôchodkovom sporení. V prípade, že ste si neurčili takúto osobu, hodnota vášho osobného účtu bude predmetom dedičského konania. V 1. pilieri možnosť dedenia vôbec nie je. Verím, že toto video bolo pre vás prínosom. V prípade, že by ste radi 2. pilier založili, lepšie zhodnotili vaše financie zmenou stratégie alebo pridali osobu, ktorá zdedí vaše úspory, som vám k dispozícii. A prečo si vybrať mňa? Rada komunikujem s ľuďmi. Hľadám produkt, ktorý potrebujete práve vy. Starám sa o vás aj po uzatvorení zmluvy. Neviete, čo robiť pri poistnej udalosti? Zavoláte mi. Vybavím za vás všetko, čo je treba. A nemusíte chodiť ani na pobočku, pokiaľ nebude proces vyžadovať vašu prítomnosť alebo váš podpis. A vy budete robiť to, čo vás baví. So mnou môžete mať jednoduchší život a prestať robiť veci, ktoré vás nebavia a ktorým nerozumiete. Takže moja posledná otázka je, ako pomôžem? Kontakt na mňa nájdete v popise videa. Majte krásny deň.